Cítiť sa dobre? Super. Skoro ako u nás na generálnom štábe. Nech sa páči. Ďakujem. Nech sa páči. Chceli ste sa ale porozprávať o tej vašej húfnici. Ja by som ju potreboval najprv vidieť. Hneď. Musím ju najskôr ale trochu preleštiť. A pošlem vám chlapcov? To nebude treba. Myslím, že to zvládneme aj my dvaja. Ja som už teda húfnicu dávno neleštil, ale skúsim. A kedy a ako mi ju naložíte? Čoskoro. A budete veľmi spokojní. A minule sa ma pýtali na vaše meno, ja som im nevedel povedať. Ty ale vieš, ako ma máš volať, nie? Medvedík. Skús ešte raz. Boh. A oslovenie? Vy, Boh. Tá. Na zdravie.